Áno, je to tu veľmi superové. Veľmi som rada, že si ma tu pozval. Nie. Čo sa ti stalo? Prečo máš tú bodku na hlave? Nič, nedotýkaj sa ma. Lebo ak sa ma dotkneš, tak... Čo keď sa jej dotknem a stane sa niečo zle? Ale čo keď sa jej dotknem a stane sa niečo veľmi superové? Nie! Čo si to urobil? Ježiši Kriste, ty si zrúda. Čo si mi to urobil? Ty, ja sa ťa bojím, Pane Bože. Mám ti povedať celý môj príbeh? Vieš, od narodenia máma mamu Vilu, ale narodila ma ľudskú. Ale Vili ma vtedy strašne vyhadzovali, ale tak zistili potom, že sa dáme zmeniť na Vilu. Wow. No a tak sa premieniam vždy, keď mi tam na hlave narastie ten kamienok. Prosím, neboj sa ma. Vieš, ja ti musím niečo povedať. Musím sa s tebou asi rozísť. Bojím sa ťa. Vážne, prepáč. Bože, spolu chodíme? Prepáč, ale radšej s tebou už nebudem chcieť byť. Ahoj. Nie, prosím. Vieš, musím ti niečo povedať. No a čo? Au. Sestra. Sestra? Eliza, som nevedela, že si... Počkaj chvíľu. Moja sestra. A nie som to najprv nevedela, ale potom som to zistila, vieš? Ale zničila som lásku života kvôli tej hroznej Vile. Ja ťa chápem. Ale keď ja ho mám tak strašne rada. Ja viem, láska je zlá. Ty máš pravdu. Počkaj, upravím ti to na tom oku. Keď ti to za chvíľu pôjde do oka a bude ťa to štípať. Tak. Ďakujem, sestra. Ale keď ja ho mám rada a on... Prepáč. Ty si ešte tu? Prepáč mi, Selena, ja som sa ťa bál a no bál. To je to najdôležitejšie. Niekto ma má rád, aj keď sa zmením na Vilu. Ako napríklad môj bratranec Tom. Odpustíš mi. Tak ja vás tu nechám o samote. Tak dobre. Odpúšťam ti. Tak ja neviem, no. Asi, hej, odpúšťam ti. Ja boskávačky a oblápačky neznášam. Nepadaj. Pochopil si, že vždy som Vila? Áno, pochopil. Prepáč mi, že si sa ma vyľakal. To ako vážne? Nie. Čo Hermione bolo? Vieš, chodil som s ňou, ale rozišiel som sa s ňou a preto ju vyhodili z rady populárnych. Aha, tak si myslíš, že kvôli mne? Áno. Počkaj, bratranec Tom to ešte nevie. Tak čo keby sme ho trošku vyprenkovali, No, dobre. Zavolám mu. Ahoj Tom, pôjdeš dneska do kaviárne? Čakám ťa tu ja, Selena a no vieš, tento tu, Jacob.
Dobre, tak príď, čau. Ale čo najrýchlejšie sa snaž. Dobre, povedal, že príde, tak ho dobre vyprenkujeme. Ja sa zmením, dobre? Ja, tak sa musíme nachystať, kým nepríde. Už som tu. Čo sa ti to objavilo na tom? Toto sa mi objavilo na tom. Ahoj. Chceš mi dať pusinku? Ježiši, ty sa tak divne smeješ. Čo? A ty sa divne smeješ. Tak toto bolo vážne super. Ježiši, ty si víla? Áno, som víla. Tak to bol vážne super prank. Čo povieš? Dobre, tak radšej sa už zmením, aby sa zobudil a nebol sama, hej? V pohode. Si zapredaný, všetko robíš len pre peniaze. Počkaj, si bohatý? Ja, hej, preto ma volajú hviezdou školy. Aha. Prepáč, že som sa ťa tak doľakal. Zdalo to vážne divne. Prank challenge! Ježiši, ty si taká dobrá. A vieš čo? No čo? Prestaň. Prestaň. Haha. Vieš, s mojou babou ty chodiť nikdy nebudeš. Čo? Ty ma podvádzaš? Ja? Teba? Za chvíľu sa láska rozdelí. Lásko, prosím ťa, veď čo si to tu trepeš? Ja som s tebou nechodila, ty ničíš lásky. Ježiši, ty si taká drsná. Ale už mi to na mňa vážne silná káva. Najprv zistím, že sa ma bojíš a potom nájdem svoju vlastnú sestru, zmením sa pre tebou na vilu, ako toto je vážne na silná káva, zavolaj mi zajtra. Čo je akože je? Vieš, ona je ešte malá. Čo? Áno, je ešte malá. Jej to musíš odpustiť. Ale ja ju nechcem podvádzať. Ale ja ju nechcem tiež, ale ty si taký roztomilý. Ahoj. Uvidíme sa zajtra. Ale zajtra som sa rozhodol, že pôjdem s Selenou a s tebou chodiť nechcem, tak odiď. Dojď. Ale vieš, že Selena je moja sestra? To ako vážne? Áno, ako vážne. Ahoj. Ty brďo. Ale vážne, tiež je to na mňa silná káva. U Seleny doma. Ako mi to mohol urobiť ten sprostý Tom? Prečo mi to urobil? Ďalej. Ahoj, som tu. A čo tu akože chceš? Ja sa neukľudním, bože. Chápeš, že som ti povedala, že mi páči. Prosím. Pokračovanie na budúce. Prepáčte.